keď končil komunizmus, takže ja som vlastne v strednej škole začal písať ešte tie nápisy na stenu, potraviny, začal som robiť aranžerské výklady a odtedy som v reklame. Ogilvy and Mather v Bratislave ma vyslal na školu Creative Leadership do Londýna, do centrály. A vlastne tam som došiel k mentorom ako Patrick Collister a ďalší ten pôvodný Ogilvyho tím, tí starí 70-roční páni, tak tí nás učili takému svojmu prístupu k tvorbe a k reklame. Podľa mňa hej, ale to záleží, pretože tam bolo cítiť niečo iné, lebo to je craft, to je to reklamné remeslo, ktoré oni dokonale vyvinuli, dá sa povedať. Takže predsa len to nebolo o mladých uletených kreatívcoch a o tom, ako kto je hipster a ako kto dokáže priniesť nejakú out of box ideu. Ale to bolo doslovne vidieť, že to je tak, ako proste niekto je dobrý elektrikár, tak jak niekto je dobrý stolár, tak proste niekto je dobrý v marketingovej komunikácii a oni to jednoducho nazývali advertising, nič iné. Môj bežný pracovný deň začína cca o nejakej 6:30, kedy sa obidve decká zobudia, vyskočia na mňa. Vtedy vlastne ich berem do škôlky a idem cez 1,5 hodinovú zápchu do Bratislavy a potom už ma to vypluje o 7 večer. A hudba vždycky podľa nálady, to znamená od klasiky cez Linkin Park až po jazz. A večer je to soundtrack zo Spotify Whiskey and Cigar. A ráno samozrejme je to nejaký workout a nejaký silný house, takže záleží, čo človek potrebuje. To je na dlho. A potom radšej dám nejaký zoznam. Ale to je presne o tom, to je tá branža, vieš, to je, pokiaľ by to bolo nudné, tak málo kedy tento druh roboty, ako ja robím, mi dá niekde spadnúť do stereotypu. Takže to zaujímavé prichádza vždy v nejakých cykloch.